A ten cigán, to bola ta jeden.
skrstiť CDčko na CDčku, sa nachádza 10 skladieb, sú to ľudové skladby. Boli sme v nahrávacom štúdiu pod vedením pána Bahnu Stanislava. Čo sa týka skladieb, sú tam klasické pesničky a jednu z tých skladieb dnes aj zaspievame. Takže nech sa páči, skupina AZ Music aj kúda pieseň Lavočka, ak sa nemýlim. Všetce sebe na lavočku, priestor na lavočku, čo vstaje tu, po našim pádu. Šamo, šašte! Čudne na mňa olapadí, zhadovaný ma očami, ja jej udolím, že ju ľúbim. Vyše vezmeme, spolu budeme ti Bože. Dobráte ju mám, že si ostane v tí ľudce. Takže sme veľmi radi, že tu dnes môžeme byť s vami. Ja to... O 6 sa premieta Levý král, takže aby sme to stihli neprišli. Ja pasujem s tou hrivou do Levýho kráľa. Aby ste mali zázem music. Ešte veľa, veľa krásnych hitparáda, veľa zážitkov. Tvoje oči, vždy, keď sama z večera po veľku sedela, hej, a jedné hviezdičky smu nehladela. Vždy, keď sama z večera po veľku sedela, hej, a jedné hviezdičky smu nehladela. Ďakujem mestu Považská Bystrica, Faith Centrum a súkromná základná umelecká škola Stella. Video záznam pre nás robí do aktivu Štefko Matušík, fotky Michal Tvrdý, zvuk a svetla Milanko Kudy, hudobný sprievod, spomínaná hudobná skupina Bonita. To sú všetko ľudia, ktorí pre vás pripravujú tento krásny projekt, tento program a tešíme sa opäť na jeseň spolu s vami z jary, ale aj po lete na výročnom 20. ročníku Považskej hitparády. Dovidenia! Z jary či po lete, s nami ich nájde, to v našom Považskom repete. Ďakujem ešte raz všetkým za dôveru, za návštevu a tešíme sa na budúce. Dovidenia!